V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Drahé sestry a drahí bratia v Pánovi Ježišovi Kristovi, schádzame sa dnes v prvú nedeľu adventnú v tomto chráme Božom, aby sme na začiatku tohto adventného obdobia konali to, k čomu nás ono privádza. Aby sme sa modlili, počuli slovo Božie, aby sme hľadali nášho Pána, ktorý kvôli nám prišiel na tento svet, aby nás vykúpil z našich hriechov, a ktorý nám prisľúbil, že raz ešte príde, a to na konci vekov, kedy už prinesie nové nebo a novú zem. A všetkých, ktorí tu v Neho úprimne verili a pre Neho žili, si ich k sebe vezme do tohto kráľovstva. Tieto služby Božie, bratia a sestry, budú spojené aj s pamiatkou posvetenia tohto nášho milého chrámu, pri ktorom chceme ďakovať Pánu Bohu za to, že tu smieme prichádzať, sviatočný deň svetiť, slovo Božie počúvať a Pána Boha za všetko dobre oslavovať. Takisto počas týchto služieb Božích ste všetci srdečne pozvaní ku spovedi a k večeri Pánovej. Zvlášť chcem teraz na úvod osloviť naše milé deti a mládež, tak ako v období pôstu aj v období adventu máme opäť adventný kvíz. Možnosť zapojiť sa do takej formy súťaže, kedy každé dieťa, ktoré sa v tomto období aspoň dvakrát zúčastní služieb Božích a odovzdá vyplnený kvízový lístok, ktorý je na zadnej strane našich informačných listov, bude potom odmenený. Vyhodnotenie adventného kvízu bude na štedrovečerných službách Božích. To sú, bratia a sestry, všetky úvodné informácie potrebné k tomu, aby sme dôstojne oslavovali nášho milého Pána za všetko dobré. Teraz už začneme v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého predspevom o Ježiši Tvoje vtelenie. O Ježiši, Tvoje vtelenie, daj, nech nám hriešným slúži na spasenie. Prihovor sa k Otcu za nás, Ducha pravdy zošli na nás, aby sme aj v tejto chvíli verne Teba ctili, tak žili z Tvojej milosti, napokon prišli pred tvár Tvojej velebnosti. Halleluja, sláva Bohu. Mnohí svätí proroci z ducha síly a moci vidieť si žiadali Kristov príchod na náš svet. Svet sa slávne zbudil.
Sláva na výsostiach Pánu Bohu. Pán Boh buď s vami. K Pánu Bohu nášmu pomodlíme sa. Pane Bože náš, plný lásky a milosti, Ty si poslal svojho milého Syna Ježiša Krista na svet, aby hľadal a spasil, čo by muselo pre hriechy zahynúť. Z celého srdca Ti ďakujeme za naše chrámy, v ktorých sa táto zvesť zvestuje a skrze ktorej Ty nás hriešníkov hľadáš. Prosíme ťa pokorne, daj nám poznať, akým príhodným časom pokánia je pamiatka Ježišovho vtelenia. A priprav srdce každého z nás svojim svätým duchom, aby sme ho milo a vďačne prijali. Posielaj nám ho neustále v slove a sviatostiach, aby sme s ním boli spojení tu v časnosti. Po smrti však, aby sme sa k nemu dostali a s ním prebývali na veky vekov. Aké sú milé Tvoje príbytky, ó Hospodine mocnosti. Duša mi túži, priam prahne po sieňach Hospodinových, srdce a telo mi plesá v ústretí Bohu živému. Blahoslavení, ktorí prebývajú v Tvojom dome, oni ťa stále chvália. Blahoslavený človek, ktorý v Tebe nachádza silu, tí, čo majú na mysli cesty do chrámu. Keď prechádzajú suchým údolím, premieňajú ho na prameň a požehnaním pokrýva ho jesenný dážď. Viď, Bože, štít náš a pozri na tvár svojho pomázaného. Lebo lepší je deň v Tvojich sieňach ako inde 1000. Radšej chcem stáť na prahu v dome svojho Boha, ako zdržiavať sa v stánoch bezbožnosti. Lebo Hospodin Boh je slnkom a štítom, milosť a slávu udeľuje. Hospodin neodoprie blaha tým, čo chodia bez úhony. O Hospodine mocnosti, blahoslavený človek, ktorý v Teba dúfa.
Bratia a sestry, vyznajme spoločne vieru v trojjediného Pána slovami apoštolského vierovyznania. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odkiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie a život večný. Amen. A teraz už počas nasledujúcej piesne pozývam všetky deti v tomto chráme, aby prišli tu dopredu pred oltár a prijali požehnanie. Poprosím pani kostolničku o kľakátko. Potom ho prosím vás ešte dajte dole po skončení tohto, ako spievajú chlapi. Aj tu, aj prípadne Jajka, budeš ubrať. Milosť Pána Ježiša Krista a láska Božia a účastenstvo Ducha Svätého nech je stále s vami. Budem vám otcom a vy budete mi synmi a dcérami, hovorí Všemohúci Pán. A tak, brat môj milý, buď pevný, neklátivý, rozhaňuj sa stále v diele Pánovom, vediac, že tvoja námaha nie je márna v Pánovi. Boh nádeje nech ťa naplní všetkou radosťou a pokojom vo viere, aby si sa mocou Ducha Svätého rozhojňovala v nádeji. Ver v Pána Ježiša a budeš spasený ty aj tvoj dom. Moje ovce počúvajú môj hlas a ja ich poznám a nasledujú ma, ja im dávam večný život a nezahynú na veky a nikto mi ich nevytrhne z ruky. Ježiš riekol, ja som chlieb života, kto prichádza ku mne, nikdy nebude lačnieť a kto verí vo mňa, nikdy nebude žízniť. Neboj sa, malé stádočko, lebo zaľúbilo sa vášmu Otcovi dať vám kráľovstvo. Veľmi som sa zaradoval, že som medzi deťmi našiel také, čo chodia v pravde, ako sme prijali prikázanie od Otca. Teraz, deti, zostávajte v ňom, aby sme mali dôveru, keď sa zjaví a neboli sme ním zahambení pri jeho príchode. Ak chodíme vo svetle, ako on je vo svetle, máme spoločenstvo medzi sebou a krv Ježiša, jeho syna, nás očistuje od každého hriechu. Pridržaj sa neochvejne vyznania nádeje, lebo verný je ten, ktorý dal to zasľúbenie. Pristupuj s dôverou k trónu milosti, aby si prijala milosrdenstvo a našla milosť na pomoc v pravý čas. Bojuj dobrý boj viery, dosahuj večný život, do ktorého si povolaná a pred mnohými svedkami vyznala si dobré vyznanie. Požehnaný Boh a Otec, Pána nášho Ježiša Krista, ktorý nás v nebeských veciach požehnal v Ježišovi Kristovi všetkým duchovným požehnaním. Milosť Božia nech je s vami, teraz i na veky vekov. Amen.
Bratia a sestry, skôr ako budeme počuť slovo Božie, pozývam ešte našich milých bratov z mužského spevokolu, aby nás pozdravili pri tejto milej slávnosti svojou piesňou. Janko, poprosím ťa Géčko, keby si mi udal. Géčko. Janko. Géčko. Janko, keby si mi udal Géčko, poprosím ťa. Jezu, ráč ty sám, kliesnice síť nám, aj len s tebou kráčať chceme, že si dobrý pastier vieme. Za ruku veď nás, prišu večný krás. Vieme, že kríž tebe vedie blíž. Zrania Jezusa, cestu žitia nám, bať by viedla priepasťami, keď len ty vždy pôjdeš s nami. Skončí predsa tam, kde s tým kráľom sám. Pekne. Poďte. Pomodlíme sa, bratia a sestry, v duchu a pravde. Drahý Pane a Spasiteľu náš, Ježiši Kriste, k Tebe vzhľadáme do nebies, odkiaľ raz prídeš, aby si všetko obnovil. Smrteľné, aby prekonalo nesmrteľné, aby prišlo Tvoje kráľovstvo, v ktorom už nebude plaču, slz ani bolesti, ale kde Ty budeš vládnuť. Tam vzhliadame a Teba prosíme, aby si nás ráčil Ty sám viesť tou dobrou cestou až k Tebe do nebies. Ďakujeme Ti za tento chrám, kde o tomto počúvame, kde Teba hľadáme a kde sa učíme Teba nasledovať. Na toto miesto, kde prichádzame i ku sviatostiam a kde Tvoje slovo nám mocne znie. Prosíme ťa, aby si ho i dnes požehnával a aby si nás zahrnul veľkou milosťou, keď smieme pristúpiť ku stolu Pánovmu. Amen. Bratia a sestry, tento dnešný deň, tento dvojitý sviatok prvej adventnej nedele, ale i pamiatky posvetenia tohto nášho chrámu, vypočujte si slová, ktoré sú zapísané v Jánovom evaníliu v 2. kapitole v 19. verši. Ježiš im odpovedal: zborte tento chrám a za 3 dní ho postavím.
Amen. Toľko slov písma svätého. Milé sestry a milí bratia, prečo prichádzame do chrámu? Isté, tie dôvody môžu byť rôzne. Pre jedného je to možno taká milá náplň nedeľného dňa. Chvíľka, ako ho požehnanie stráviť, ako sa stretnúť možno s milými ľuďmi. Pre ďalšieho je to možno aj určitá dávka povinnosti. Možno aj naši milí konfirmandi to berú z jedným z týchto možných spôsobov. A možno je to aj ďalší spôsob, a to je hľadanie Pána, toho, ktorý prisľúbil, kde sa aspoň 2 alebo 3 zídu v mojom mene, tam som ja medzi nimi. A skutočne v toto posledné dúfame, v toto veríme. A keď vidíme v písme svetom, ako Pán Ježiš robil veľké veci práve v nedeľný deň, ako sa zjavoval učeníkom, ako k ním prichádzal, vysvetľoval im písma, ako ich povzbudzoval, tak to nás zaplňa veľkou nádejou, že tak ako v prvotnej cirkvi on prichádzal práve v nedeľný deň medzi svojich, že tak je tomu aj dnes. Že tu nie sme sami, ale že je tu on medzi nami, hoci neviditeľný, ale predsa prítomný, živý a mocný. A keď takto na neho pamätáme a toto si uvedomujeme, tak si môžeme uvedomiť ešte i ďalšiu vec, a totiž to, že ten Pánov príchod nemusí byť vždy len milý, ale môže to byť i slovo súdu, s ktorým prichádza, slovo pokárhania, slovo napomenutia. Tak ako Pán Ježiš ku svojim súčasníkom, keď ešte bol v tejto časnosti pred svojim na nebo vstúpením, prichádzal nie vždy len so slovom milým a slovom láskavým, ale tá jeho láska, ktorú mal ku všetkým ľuďom, sa často prejavovala i slovom tvrdým. A preto o ňom čítame nejedenkrát, že ľudia, ktorí ho počúvali, zdala sa im pritvrdá jeho reč a mnohí od neho odchádzali. A tak aj dnes počujeme jeho slová zvláštne, keď hovorí: zborte tento chrám. Zborte tento chrám a za 3 dní ho postavím. Skôr ako prídeme k tomu, čo tým Pán Ježiš pre nás myslí, čo nám chce povedať, skúsme si, bratia a sestry, zodpovedať otázku, čo je tu vlastne myslené pod chrámom. Čo je tento chrám? Celkom pôvodne je to Jeruzalemský chrám. Chrám, ktorý bol pre Izraelcov svätým miestom, ktorý pre nich symbolizoval Božiu prítomnosť uprostred ľudu. Viete iste dobre, že v Jeruzalemskom chráme bola miestnosť, ktorá sa nazývala Svätyňa svätých, alebo Veľsvätyňa, v ktorej bola umiestnená schránka zmluvy a v nej boli rôzne dôležité sväté predmety, ako napríklad 2 dosky s 10 Božími prikázaniami, Áronova palica, Mojžišova palica, ktorou on rozdelil vody Červeného mora, a ďalšie dôležité veci. A celá táto schránka bola spojená s Božou prítomnosťou pre izraelský ľud. A tak Izraelci milovali tento chrám. Nechceli naň dopustiť. Boh, tak oni verili, tam k ním prichádzal, aby sa s nimi stretával, aby odtiaľ k ním hovoril, aby odtiaľ ich požehnával. Preto slová o jeho zbúraní boli pre nich mnohých nepredstaviteľným rúhaním. A pre nás dnes tým miestom stretávania s Pánom je cirkev. Cirkev je miesto, kde sa stretávame s Bohom, kde s ním máme spoločenstvo, kde sa s ním rozprávame, kde sa o ňom učíme, kde nachádzame aj zmierenie s ním. Cirkev, ktorá sa prejavuje rozličným spôsobom. Cirkev ako spoločenstvo cirkevného zboru, ktoré nachádza svoj domov tu, v tomto chráme. Cirkev ako rodina veriacich manželov, ktorí vychovávajú svoje deti vo viere v Pána Boha. Cirkev ako spoločenstvo priateľov, ktorí sa stretnú ako ľudia veriaci a ktorí sa neboja pred sebou vyznávať svoju vieru, povzbudzovať sa slovami písma, hovoriť o tom všetkom, čo im učinil Pán. Cirkev
Miesto, kde k nám prichádza Boh. Kde k nám prichádza Pán Ježiš, ten, ktorý prisľúbil, že príde k tým, ktorí sa v jeho mene zídu a budú ho hľadať. A symbolom cirkvi tu v našej dedine a v tomto cirkevnom zbore je práve tento náš chrám. Preto aj my milujeme tento chrám. A takže by aj tu snáď mohli hroziť také tvrdé slová Pána Ježiša Krista. Zborte tento chrám. Pán Ježiš povedal na adresu chrámu iste nesmierne tvrdé slová. Prečo bolo potrebné tento chrám zbúrať? Ježiš týmto svojím postojom mohol kritizovať dôraz na vonkajšiu bohoslužbu, ktorá v tomto chráme prebiehala. Poznáme tú udalosť, keď Pán Ježiš prišiel do chrámu a s veľkou horlivosťou, s veľkým hnevom poprevracal stoly peňazomencom, predávačom holúbí z oviec, všetkých tých ľudí, ktorí svojim obchodom umožňovali, aby prebiehala izraelská bohoslužba v chráme, obetná bohoslužba. Všetko sa robilo preto, aby mohol prebiehať obetný kult. Prinášali sa obete za hriechy ľudí. Koľko nevinných zvierat tam muselo prísť o život pre naše hriechy. Aj toto bolo vyjadrením toho, aké sú nesmierne dôsledky hriechu človeka. Ako zraňujú nielen prírodu, nielen neme zvieratá, ale celý svet. A predovšetkým nášho nebeského Otca. Popri tom všetkom však málo ľudí prešlo aj skutočnou premenou srdca, málo ich sa zmenilo, aby tieto obete nemuseli sa prestať prinášať. Ak to stiahneme na nás dnes, prichádzame do nášho chrámu len preto, aby sme si my vyplnili svoju náboženskú povinnosť. Koľkí z nás v skutočnosti počúvajú Božie slová a príjmu rozhodnutie, že sa podľa nich budú ísť správať? Koľkí z nás opravdivo budú dnes Pánu Bohu vyznávať svoje hriechy? Ježiš tým mohol myslieť to, že tá stará bohoslužba už nie je potrebná. Systém obetí, ktoré chceli získať spravodlivosť pred Bohom, totiž to nevedú nikam. Koľké tisíce holubíc, oviec, oslov a ďalších zvierat nevinne museli byť zabité kvôli ľuďom. Ale predsa to na nich nič nezmenilo. Preto sa musela skončiť táto stará zmluva a prišla nová zmluva, ktorej základom je už jediná obeť. Obeť dostatočná pre všetkých. Obeť skutočne zachraňujúca. Obeť nášho Pána Ježiša Krista. On, Boží syn, bratia a sestry, kvôli nám prišiel na tento svet, aby nás zachránil. On dal svoj život. On trpel nesmierne muky na kríži. On zomrel kvôli tebe, milá sestra, milý brat, a kvôli mne. Jeho krv bola preliatá kvôli našim hriechom, aby nás zmieril s Bohom, aby nás očistil, aby sme už neboli hriešnici v očiach Božích, ale Božie deti. Aby sme si už nemysleli, že máme len samé odsúdenie u Neho pripravené a život bez nádeje, ale naopak, že máme pripravené miesto v nebi. Pán Ježiš nás skutočne zmieril s Bohom a pozýva nás, aby sme žili ako skutočné Božie deti. A tak čo tento chrám dokáže skutočne postaviť, obnoviť? Na čom tento chrám stojí? Pán Ježiš nepovedal svoje slová náhodou. 3 dní, to sú 3 dni od jeho ukrižovania po jeho vzkriesenie. Pretože počas týchto 3 dní bolo vykonané to najdôležitejšie, na čom cirkev Božia stojí. A na čom život človeka stojí a bez čoho ten život nemôže byť skutočným životom. Je to obeť nášho Pána Ježiša Krista a je to jeho vzkriesenie, ktoré dokázalo, že tá obeť mala zmysel. Že vykonala, na čo bola určená a že prišlo nové ráno, nová nádej, nádej nového života s našim nebeským Otcom. I my sme dnes, bratia a sestry, pozvaní k tomu, aby sme zanechali všetko to staré a zlé, čo nás ťaží, čo nás ničí a čím sami ničíme ich životy ľudí okolo nás. Sme pozvaní ku spovedi, kedy môžeme pred našim nebeským Otcom
vyznávať všetko toto zlé a hriešne. V tej istote, že Boh nás nechce odvrhnúť od svojej tváre, ale chce nás prijať ako síce hriešnikov, ale tých, za ktorých Pán Ježiš zomieral na kríži, za ktorých zápasil. Pre jeho krv nám chce očistiť všetky naše hriechy. Pre neho chce, aby sme už nežili obťažení týmto starým bremenom hriechu, ale aby sme vykročili obnovení jeho smrťou a jeho vzkriesením. A o tomto smieme byť uistení pri Večeri Pánovej, kedy sa nám zvestuje, toto je krv, toto je telo, ktoré boli vydané za nás. Za teba, milá sestra, milý brat, aj za mňa. Aby sme my mohli žiť. Amen. Po týchto slovách povzbudenia i napomenutia, bratia a sestry, teraz vás už pozývam ku tomu, aby sme pred vševedúcim Pánom Bohom povstali a odpovedali na spovedné otázky. Pýtam sa vás, uznávate úprimne a pokorne, že ste proti Pánu Bohu zhrešili a jeho nemilosť si zaslúžili? Uznávate? Uznávam aj ja. Uznávať máme, lebo ak by sme hovorili, že nemáme hriechov, sami by sme sa klamali a nebolo by v nás pravdy. Ľutujete kajúcne a úprimne, že ste sa srdcom aj myslením, slovami aj skutkami hriechov dopustili a tým Pána Boha rozhnevali. Ľutujete? Ľutujem aj ja. Ľutovať máme podľa príkladu všetkých kajúcich hriešníkov. Kráľa Dávida, ktorý si žiadal čisté srdce, ženy hriešnice, márnotratného syna, plačúceho Petra, kajúceho Lotra a iných. Veríte, že vám Boh z lásky a milosrdenstva a pre zásluhy, umúčenie a smrť svojho syna odpustí všetky hriechy? Veríte? Verím aj ja. Veriť máme, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Sľubujete, že s pomocou Ducha Svätého zanecháte svoje zlé obyčaje, odpustíte previnenia tým, ktorí vám ublížili, budete sa vystrihať hriechov a polepšite si život? Sľubujete? Sľubujem aj ja. Sľubovať máme, lebo tak má svietiť svetlo nášho života pred ľuďmi, aby videli naše dobré skutky a velebili Otca, ktorý je v nebesiach. A teraz, milí bratia a sestry, vyznajte svoje hriechy vševedúcemu, spravodlivému, ale aj milostivému Pánu Bohu a v úprimnej modlitbe spovedajte sa mu takto. Milosrdný a láskavý nebeský Otče, úprimne pred Tebou vyznávame svoje hriechy a neprávosti, ktorých sme sa dopustili proti Tvojim svätým prikázaniam v myšlienkách, rečiach aj skutkoch. Vieme, že by si nás mohol za ne spravodlivo trestať, ale pre zásluhy a nevinnú smrť svojho milého syna a nášho spasiteľa Ježiša Krista ťa úprimne prosíme, netrestaj nás, ale zmiluj sa nad nami a láskavo nám odpusť všetky naše hriechy. Daj nám svojho ducha, aby sme sa úprimne obrátili k Tebe. Každodenne sa odriekali bezbožnosti a zlých žiadostí. Medzi ľuďmi žili mierne, spravodlivo a pobožne, očakávajúc splnenie blahoslavenej nádeje a zjavenie slávy veľkého Boha a Spasiteľa Ježiša Krista, na veky požehnaného. Amen. Náš milosrdný nebeský Otec vypočul vašu modlitbu a prijal ju ako znak vášho úprimného pokánia. Povstaňte a odpovedzte. Veríte, že keď vám teraz ja, nehodný Boží služobník, dám rozhrešenie, odpustí vám Pán Ježiš Kristus všetky vaše hriechy? Veríte? Ja teda z poverenia Pána Ježiša Krista, ktorý povedal, ktorýmkoľvek odpustíte hriechy, odpúšťajú sa im, a mocou zverenou mi od Boha cez cirkev,
Udeľujem vám, kajúcim hriešným ľuďom, Božie odpustenie hriechov. Robím tak v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Hore srdcia naše, vďaku vzdávajme Hospodinu, Bohu nášmu. Zaiste dôstojné a spásonosné, aby sme Tebe, Pane svätý, Otče všemohúci, Bože večný, vždy a všade vďaku vzdávali v mene Krista Pána nášho. Pre neho si láskavý k nám, odpúšťaš nám hriechy a dávaš nám večný život. Preto ťa chválime so všetkými anielmi a svätými a spolu s nimi voláme. Modlíme sa. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Pán náš Ježíš Kristus v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a keď dobrorečil, lámal a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte,
toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. To čiňte na moju pamiatku. A podobne po večeri vzal kalich, dobrorečil a dal im hovoriac: píte z neho všetci, tento kalich je nová zmluva v mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás na odpustenie hriechov. To čiňte, kedykoľvek budete piť na moju pamiatku. Bratia a sestry, teraz máte prijímať hod Pánov. Preto sa vás ešte pýtam, či veríte, že pod spôsobom posväteného chleba a posväteného vína budete prijímať pravé telo a pravú krv Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Veríte? Pán nech vás utvrdí v tejto vašej viere. Pristúpte, príjmite osobné rozhrešenie a dary stola Pánovho. Dúfajte, deti Božie, odpúšťajú sa vám, kajúcim hriešným ľuďom, všetky vaše hriechy pre zásluhy, umúčenie a smrť baránka Ježiša Krista. V jeho ranách nájdete milosť a odpustenie hriechov. Dúfajte, deti Božie, odpúšťajú sa vám, kajúcim hriešníkom, všetky vaše hriechy. Vaša viera vás zachránila, úmyselne viac nehrešte. Vezmite a jedzte. Toto je pravé telo nášho Pána Ježiša Krista. Za nás a za naše hriechy vydané na smrť na kríži.
Ono nech vás utvrdí a posilní vo vašej viere, láske, v pravom kresťanskom živote a v nádeji na večný život a spasenie. Vezmite a jedzte, toto je pravé telo nášho Pána Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vydané na smrť na kríži. Ono nech vás utvrdí a posilní vo vašej viere. Píte z neho všetci. Tento kalich je nová zmluva v krvi Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vyliata na kríži. Ona nech vás obmije a očistí od všetkých vašich hriechov a pôsobí vo vás pevnú vieru, hojnú lásku a živú nádej na dosiahnutie večného života v Ježišovi Kristovi našom Pánovi, na veky požehnano. Píte z neho všetci. Tento kalich je nová zmluva v krvi Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vyliata na kríži. Ona nech vás obmije a očistí od všetkých vašich hriechov a pôsobí vo vás pevnú vieru, hojnú lásku a živú nádej na dosiahnutie večného života Ježišovi Kristovi našom Pánovi, na veky požehnanom. Píte z neho všetci. Tento kalich je nová zmluva v krvi Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vyliata na kríži. Ona nech vás obmije a očistí od všetkých vašich hriechov. Milosť Božia nech je s vami, teraz i na veky vekov. Amen. Dúfajte, deti Božie, odpúšťajú sa vám, kajúcim hriešným ľuďom, všetky vaše hriechy. Pre zásluhy, umúčenie a smrť baránka Ježiša Krista. V jeho ranách nájdete milosť a odpustenie hriechov. Dúfajte, deti Božie, odpúšťajú sa vám všetky vaše hriechy. Vaša viera vás zachránila, úmyselne viac nehrešte. Vezmite a jedzte. Toto je pravé telo nášho Pána Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vydané na smrť na kríži. Ono nech vás utvrdí a posilní vo vašej viere, láske, v pravom kresťanskom živote a v nádeji na večný život a spasenie. Vezmite a jedzte. Toto je pravé telo nášho Pána Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vydané na smrť na kríži. Ono nech vás utvrdí a posilní vo vašej viere, láske, v pravom kresťanskom živote. Píte z neho všetci. Tento kalich je nová zmluva v krvi Pána Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vyliata na kríži. Ona nech vás obmije a očistí od všetkých vašich hriechov a pôsobí vo vás pevnú vieru, hojnú lásku a živú nádej na dosiahnutie večného života Ježišovi Kristovi našom Pánovi, na veky požehnanom. Píte z neho všetci. Tento kalich je nová zmluva v krvi Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vyliata na kríži.
Ona nech vás obmije a očistí od všetkých vašich hriechov a pôsobí vo vás pevnú vieru, hojnú lásku a živú nádej na dosiahnutie večného života v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi, na veky požehnanom. Pite z neho všetci. Tento kalich je nová zmluva v krvi Pána Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vyliata na dreve kríža. Ona nech vás obmije a očistí od všetkých vašich hriechov a pôsobí vo vás pevnú vieru, hojnú lásku a živú nádej na dosiahnutie večného života v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi, na veky požehnanom. Milosť Božia nech je s vami teraz i na veky vekov. Amen. A tak, brat môj milovaný, buď pevný, neklátivý, rozhoňuj sa stále v diele Pánovom, vediac, že tvoja námaha nie je márna v Pánovi. Dúfajte, deti Božie, odpúšťajú sa vám, kajúcim hriešným ľuďom, všetky vaše hriechy, pre zásluhy, umúčenie a smrť baránka Ježiša Krista. V jeho ranách nájdete milosť a odpustenie hriechov. Vaša viera vás zachránila, úmyselne viac nehrešte. Vezmite a jedzte. Toto je práve telo nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vydané na smrť na kríži. Ono nech vás utvrdí a posilní vo vašej viere, láske, v pravom kresťanskom živote a v nádeji na večný život a spasenie. Vezmite a jedzte, toto je pravé telo nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vydané na smrť na kríži. Ono nech vás utvrdí a posilní vo vašej viere, láske, v pravom kresťanskom živote. Dúfajte, deti Božie, odpúšťajú sa vám, kajúcim hriešným ľuďom, všetky vaše hriechy, pre zásluhy, umúčenie a smrť baránka Ježiša Krista. V jeho ranách nájdete milosť a odpustenie hriechov. Dúfajte, deti Božie, odpúšťajú sa vám, kajúcim hriešným ľuďom, všetky vaše hriechy, pre zásluhy, umúčenie a smrť baránka Ježiša Krista. V jeho ranách nájdete milosť a odpustenie hriechov. Dúfajte, deti Božie, odpúšťajú sa vám, kajúcim hriešným ľuďom, všetky vaše hriechy, pre zásluhy, umúčenie a smrť baránka Ježiša Krista. V jeho ranách nájdete milosť a odpustenie hriechov. Dúfajte, deti Božie, odpúšťajú sa vám, kajúcim hriešným ľuďom, všetky vaše hriechy, pre zásluhy, umúčenie a smrť baránka Ježiša Krista. Milosť Božia nech je s vami, teraz i na veky vekov. Amen.
Dúfajte, deti Božie. Odpúšťajú sa vám, kajúcim hriešim ľuďom, všetky vaše hriechy. Pre zásluhy, umúčenie a smrť baránka Ježiša Krista. V jeho ranách nájdete milosť a odpustenie hriechov. Vaša viera vás zachránila, úmyselne viac nehrešte. Vezmite a jedzte. Toto je pravé telo nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy, vydané na dreve kríža. Ono nech vás utvrdí a posilní vo vašej viere, láske, v pravom kresťanskom živote a v nádeji na večný život a spasenie. Píte z neho všetci. Tento kalík je nová zmluva v krvi Pána Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vyliatá na kríži. Ona nech vás obmýje a očistí od všetkých vašich hriechov a pôsobí vo vás pevnú vieru, hojnú lásku a živú nádej na dosiahnutie večného života našom Pánovi a Spasiteľovi Ježišovi Kristovi na veky požehnanom. Píte z neho všetci. Tento kalík je nová zmluva v krvi Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vyliata na kríži. Milosť Božia nech je s vami teraz i na veky vekov. Amen. Poďakujme sa, bratia a sestry, Pánovi za milosť, ktorú nám preukázal, keď sme smeli vyznávať hriechy a počuť slova odpustenia a keď sme smeli byť účastní hodu Pánovho. Takto sa spolu v duchu a pravde pomodlíme. Všemohúci Pane náš Bože, ďakujeme Ti, že si nás cez prijaté dary tela a krvi Kristovej uistil o svojej milosti. Daj, prosíme, aby toto prijímanie pôsobilo v nás pevnú dôveru v Teba a srdečnú lásku medzi nami skrze Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý s Tebou a s Duchom Svätým žije a kráľuje od vekov až na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, dostali ste informačný list, toho nemá, môže si ho vziať pri východe z chrámu, v ktorom sú všetky oznámy na prichádzajúci týždeň. Z nich všetkých pripomeniem snáď len toľko, že dnes popoludní o 16. hodine máme tu v našom cirkevnom zbore a v tomto chráme zaujímavú zvláštnu príležitosť. Prídu bratia a sestry farári, farárky z celého seniorátu so svojimi rodinami a budeme mať kňazskú večeru Pánovu. Toto podujatie býva vždy prvú pôstnu a prvú adventnú nedeľu a tentokrát je to práve u nás, v tomto chráme Božom. Aj vy ste srdečne pozvaní do tohto spoločenstva, ak sa chcete tiež pridať a ešte i tam byť v spoločenstve tela a krvi Kristovej. Na budúci týždeň máme stretnutie starších tu v Liptovskom Jáne. Srdečne pozývame všetkých vás, bratov a sestry, tých skôr narodených, aby ste prišli i na toto milé stretnutie. Na budúcu nedeľu však do poludnia na hlavných službách Božích, okrem toho, že sú to služby Božie spojené s požehnaním detí, spoveďou a večerou Pánovou,
budeme mať i volebný konvent, ktorý už boli dopredu avizovaní, a ide o voľbu zborového farára. Tak ako predpisujú cirkevnoprávne predpisy, každý farár je volený v cirkevnom zbore na 10 rokov a mne už táto doba uplynula, takže je potrebná táto opätovná voľba. Zborové presbyterstvo, ktoré predčasom zasadalo pod vedením predsedníctva seniorátu, sa uznieslo, že bude kandidovať mňa, moju osobu, čo cítim ako prejav iste takej dôvery alebo vďačnosti, nielen voči mňa, ale voči Pánu Bohu hlavne, že snáď cezo mňa konal v tomto cirkevnom zbore dobré veci napriek mojej nehodnosti. Budeme mať teda volebný konvent a všetkých vás pozývame, bratia a sestry, aby ste sa aj tohto zúčastnili. Prosím vás, aby ste snáď nerozmýšľali v tom zmysle, že aké budú dlhé služby Božie. Ide o voľbu, ktorá by nemala prebiehať dlho, takže nemusíme sa práve tohto obávať. Tešíme sa na toto stretnutie. Pripomínam ešte raz adventný kvíz, ktorý tu máme, a prosím deti, ktoré ho vyplnili, aby ho potom pri východe z chrámu odovzdali najlepšie do mojich rúk. To sú všetky prijali sme aj nasledovný milodar. Rodina Brziaková ďakuje za prislúženie Večere Pánovej v domácnosti a prosí o pomoc a silu pre všetkých svojich milých príbuzných, zvlášť pre nášho spolubrata Jozefa Brziaka. Pre potreby cirkevného zboru prináša milodár 50 eur. Za prijatý milodár ďakujeme. A teraz už, bratia a sestry, príjmite požehnanie. Po ňom budeme spievať prvý verš piesne číslo 262. Potom na záver služieb Božích budeme spievať z tejto piesne tretí verš. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, nech chráni a zachováva vaše srdcia i vaše mysle. Kristovi Ježišovi, našom Pánovi, na veky požehnanom. Amen. Církev je chrámom na skale, pevne ju postavil sám Pán. Hrady mnohé sú zbúrané, však zvony chrámov znejú nám. Až dosiaľ všetkých volajú a zarmúteným hlásajú útechu i pomoc v tiesni. Ďakujte Hospodinu, lebo je dobrý, sláva Bohu. Pánu Bohu nášmu pomodlíme sa. Pane Bože, Otče náš nebeský, v radostný deň pamiatky posvetenia tohto chrámu ďakujeme Ti za všetko požehnanie, ktoré si našim predkom i nám dal na tomto mieste,
kde Teba oslavujeme a vzývame. Zachovaj nám tento príbytok slova a sviatosti, aby v ňom rástlo spoločenstvo veriacich a vyznávajúcich Teba, Boha v Trojici jediného. A keď raz v Tvojom mene odídeme z časnosti na večnosť, daj nám miesto v nebeskej svätyni, kam nás predišiel veľkňaz našich duší, Tvoj Syn a náš Pán, Spasiteľ sveta požehnaný na veky vekov. Amen, amen, amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Církev zo živých kameňov je tým svätým Božím chrámom, kde všetci krstom ja vierou jedno sme s nebeským Pánom, kde jeho meno vzývame, hoď dvaja len sa schádzame. On je duchom svojím s nami. Bratia a sestry, tieto služby Božie sa skončili. Na záver si podajme ruky, rozíďme sa v pokoji a s radostným srdcom slúžme nášmu Pánovi.